Začal vás na môjho ďalšieho let's playu z hry Shakes on Fidget a sme tu zase na priváte a máme tu hostia. Xona, čaute. Ideme zase na maďarský privát, pretože ten druhý nám dosť lagoval. A ešte sme mali aj taký, ale tam sa stala nejaká porucha. No. Tak prejdeme zase k Maďarom a ideme. Maďari nesklamú. A Maďari nesklamú. Dá. Potom keď chceš, tak o tej môžeš dávať nejaké otázky, alebo... OK, tak ja by som začal prvou, že čo ťa viedlo k natáčaniu? No vlastne ja som možno že pred nejakým rokom som začal natáčať aj hru s názvom 4 Story, čo je taká plná hra jak Lovko. Bol som tam v top 50 hráčov, tak nejak ma to začal baviť, tak som to začal točiť, potom som mal s tým prestávku, potom to už prestal baviť a potom som zase začal hrať Ofik na Sofogame a ľudia začali dávať o privátoch linky, tak ja som tam začal hrávať, sa mi to začal ľúbiť, tak som začal to točiť. OK. Čo ťa viedlo k menu Azurové LP? Ja som mal... v predošlých hrách som si skoro furt iba dával meno Azurové, no ne Azurové LP, ale som si dával iba Azur a potom ma nejak napadlo, že si dám Azurové LP názov. OK, tak ďalšia otázka. Budeš robiť aj nejaké vlogy, alebo už si spravil? Áno, to som zatiaľ ešte neurobil, ale určite plánujem urobiť nejaké to, možno že urobím hneď ako prvé, keď budem mať na to určité veci. Budeš natáčať aj iné hry okrem Shakes and Fidget? Pokúsim sa, vyskúšam stiahnu, mám GTAčko a to mi trochu laguje, 4 mám a potom by som mohol ešte točiť, pretože napríklad Modern Warfare 3, len to si musím ešte postaviť, ja som teraz mal stiahnuté, ale som z toho nejak vymazal, jak som preinštaloval celý Windows. Nejaká ešte ďalšia otázka, že budeš točiť aj normálny Shakes and Fidget? No áno. Asi hej, ja mám zatiaľ na S23 level 11, koľkatka tu je. Počkám, keď je trochu vyšší level a potom si začnem točiť, lebo teraz tak moc nemá cenu, keď je level 11 iba. Cez čo natáčaš? Camtasia Studio a iné hry potom robiť cez Fraps, lebo cez Modern Warfare asi ťažko natočím cez Camtasiu. Hej, toto som sa ťa chcel spýtať, že nejakú ešte ďalšiu otázku. Som tvoj prvý host, napríklad? Áno. OK. Aspoň myslím, ale hej, asi hej, no, áno. Budeš robiť aj nejaké tutoriály na hry? No, pokúsim sa, ale chcem sa to ešte tak viac poriadne naučiť, nech to nerobím tak viac povedané amatérsky. Hej. Ďalšia otázka. Fúha, neviem. A ty ešte točíš furt, alebo? Hej, môj kanál budete mať popisku videa, že Áno. Azur. No, ja tiež točím tutoriály a hry a čo by som ešte dal z toho? Čakaj, ty môžeš povedať o svojom kanáli. Tak ja neviem, ja tam natáčam rôzne tutoriály asi teraz. Mám 140 alebo 135 odberov a môžete ma sledovať. A ešte toto, že upravuješ aj videa cez niečo? No ja väčšinou nejak moc neopravím videa, akurát čo som urobil naposledy, tak to som zrýchlil efekt vo videu. Tam máš potom video, myslím, že to bolo 9. video, sa to volalo o privát, celkem jahoda.
A tam som iba zrýchlil ten efekt. A odkiaľ si došiel na stránku, dá sa povedať, alebo na hru Shakes and Fidget? No vlastne ja som išiel, neviem či ho mám zverejniť v tomto videu. No zverejním ho, no ja som išiel s takým jedným chalanom, volal sa Rebrák, z takého kúpaliska, lebo som u ňoho spal. A bol tam aj jeho brat, Paťo, a my sa rozprávali o SFG, môj mi tam začal hovoriť, či si nevytvorím postavu, tak som došiel k ním, oni mi ju tam vytvorili a odtedy som ich začal hrávať. Asi odtedy potom to začal baviť. Máš nejakého youtuberského vzora? No, samozrejme, Peťana. OK, a nejakého, čo natáča Shakes and Fidget? No, Quiztik to asi ne, lebo čo som počul, že tak on aj raz očaroval niekoho, takže to asi moc ne. Ako nie je to len favorit, ale celko sa mi ľúbi, čo má videa Testik LP, on aj pomáha s privátmi, napríklad nepomohol s jedným privátom, len bohužiaľ sa mi tam nejak nedal pridať nejak ľudí. Ale aj tak ďakujem za tú jeho snahu, že asi hodinu mi to tam šteloval, takže tak. OK. Už ťa niekto okradol v SF Game, alebo? No tak to by som rád povedal, že to by som aj nespočítal, o koľko postav. A určite to boli aj level, ja som mal, už to keby som vymenoval všetkých, ty kokos, tak mi tu začnú dávať všetci dislajky, ale ne. Už si fakt nepamätám, že kto mi, že už ma všetko očaroval, ale bolo to fakt dosť tých, čo očarovali o 200 plus levely a toto, už aj kvôli tomu som začal rávať priváty, že to už ťa, to už ani nemusíš vymieňať ani nič, urobíš si sám za polhoďku 300 plus a máš. Aký si mal najväčší level v normálnom Shakes and Fidget? To bol 296 na E4, volal sa Shakes 007, aspoň myslím, že sa tak volá. Mne sa nejak záhadne mi nešlo heslo a odrazu ho mal Mirmax. A on mi ho potom chcel predať, ale ja som tedy nemal peniaze na to, lebo nechcel od toho trošku viac peňazí a tak ja som na to už na to vykašľal, ale najväčšie čo sa on takto 296 na 4. CZ. OK, aha, neviem, ak máš nejaký privát, tak ho dáš kamarátom, alebo si ho necháš, alebo vieš? Hej, čo zverejňujem. OK. No, ako tak ho zverejňujem, lebo teraz čo točím priváty, tak niektorí mi napríklad mi nedovolia tam, akože mi nedovolia ani ukázať cez, keď si všimneš na nejakých LPčkách, že mne tam vôbec není vidieť IP adresa, pretože niektorým adminom to vadí. On si myslia, že potom im to bez sekať. OK, A inak musím podotknúť, že nerobil by som na ich mieste moc priváty, pretože jeden, no neviem, či je to pravda, ale že vraj jeden, napríklad ten, čo založil prvý privát v Nemecku, tak on sa dozvedel, že Slováci mu začali kradnúť filesy, no databázu a také veci. A jeden si z neho ešte robil srandu a jemu prišla súdna správa mu súdna, že on má sa dostaviť do 3 dní do Nemecka na súd. A zaplatiť nejakú pokutu. hej. Nejakú ešte ďalšie. Keď hráš Shakes and Fidget, tú postavu vieš, že môžeš si dať na babu alebo na chalana, koho si dávaš ten skin? Väčšinou, počkaj, ja už aj neviem čo to je, ja si dávam ten temný elf babu, ale ne, mne sa to inak viac hodí, nevedel by som si nejak predstaviť toho veľkého orgána ako na Lukovi. Hej. Už si niekedy stiahol hru a že hral si ju a nekúpil si ju? No hej, to vlastne teraz
čo mám, iba trochu mi to laguje, lebo potrebujem na to taký update o GTA 4. Toho si stiahol cez nocny.ro. Tiež cez nocny.ro som si taktiež stiahol Call of Duty Modern Warfare 3. Odkiaľ máš tú stránku? Neviem, ja neviem, ale mne iba poradil kamoš na Facebooku, ale mi tam iba dal, že... Lebo túto stránku, no hej, okej, to je jedno, no, lebo túto stránku to vie len málo ľudí na svete. Lebo tam je aj Assassin's Creed, Black Flag napríklad, alebo tak. No, však to som aj chcel, ja som sa aj pýtal kamoša, že či tam mi pôjde Assassin a on povedal, že nevie, ale že malo by to ísť. Laguje to. No, tebe to možno bude lagovať, mne to išlo na 19 FPS-ok. FPS, to mi pripomína niečo k Airsoftke. No tak to bude asi všetko, lebo už máme 11 minút, nech sa mi to nerenderuje dlho moc. Tak to bude asi všetko, tak ja vás zdravím. Čaute. Tak čau.